Ako na suché otužovanie, ako začať a prečo to vlastne robím? Momentálne je december, prosinec a teda večer je už pekná zima. Vždy keď sa zotmie okolo 19. drienik sa vyzlečie do kraťasov alebo teplákov, dá si šlapky alebo tenisky a nechá si čiapku na hlave, takže ide bez trička. Bývame blízko hôr a večer naozaj cítiť, že sú okolo lesy a je tu chladnejšie než v meste. A drieniček sa vyberie na 12 až 20 minútovú prechádzku po dedine, kde žijú, okolo lesa, okolo priehrady a užíva si a vychutnáva si ten moment. Ten moment spojenia s vlastným telom, ten moment spojenia s prítomným okamihom, ten moment, kedy vníma svoje telo a vníma tú prírodu navôkol a hlavne vníma svoju myseľ, ktorá sa mu snaží nahovoriť, že na čo to vlastne robíš, veď môžeš ísť domov, alebo ani nemusíš ísť, veď nikto sa to nedozvie, nikto o tom nikdy nebude vedieť, vôbec na tom nezáleží. A viete, kto o tom bude vedieť? Ja. A to by ma naozaj trápilo. A hnevalo. Hneval by som sa na samého seba. Bože, ty si nebol otužovať, ty si to nezvládol, ty si pekná sračka. Ja hlavne otužujem pre ten mentálny aspekt, pre to cibrenie samého seba, pre to budovanie disciplíny a tej odolnosti voči situáciám alebo činnostiam, ktoré nie sú príjemné, ktoré sú mimo komfortnej zóny. Ale zaujímavé je, že keď tie činnosti začnete vykonávať, začnete to robiť pravidelne, tak už nie sú také nepríjemné. Už sú fajn, už vás bavia, už je to niečo, čo vás zaujíma, láka, v čom sa cítite ako doma. Otužovanie má protizápalové účinky vo vašom ľudskom tele a každý z nás má nejaké zápaly, s ktorými naše telo bojuje. Otužovanie má významný vplyv pre zdravie kardiovaskulárneho systému, pomáha redukovať tuk a aktivuje hnedý tuk, pomáha nervovému systému, znižuje cukor v krvi a má analgetické účinky. Ja sa nechodím otužovať do vody, do jazera, do potoka. Nejak by to nevyhovovalo, nelákalo, nebavilo ma to. Chcelo to investovať veľmi veľa času, ktorého ja až toľko nemám a teda zvolil som praktickejší spôsob. Som len sezónny otužilec, takže pre pravých otužilcov asi úplne nikto, čo tu ja vôbec rozprávam o otužovaní. Takže, ja som zvolil prechádzky večer. Užívam si to, vnímam, hlboko dýcham, niekedy premýšľam nad životom a niekedy vnímam iba to telo. Idem bez trička a prechádzam sa 12 až 20 minút. Ale ako vždy začínam, keď začína zima, momentálne mám za sebou už 3 roky takéhoto otužovania. Keď už cítim, že prichádza zima, tak tie večery ešte nie sú také studené a chodím sa v tričku prejsť 3-krát do týždňa, nech si pomaličky na to zvykam. Ale keď chcete začať, keď je už chladno, tak vybehnete iba na 2 minútky. Môžete ísť v krátkom tričku alebo v tielku. O 2 dní pôjdete znovu, zase v krátkom tričku alebo v tielku. O 2 dní pôjdete znovu. Nechoďte každý deň po sebe, keď na to nie ste zvyknutí. Ak nemáte hlavne aj dobre nastavenú myseľ a myslíte si, že hneď ochoriete, nachladnete, tak vás na druhý deň bude bolieť hrdlo a môžete byť nachladnutí. Takže jednoducho začínajte postupne, pomaličky, zhadzujte vrstvy zo seba. Pre niekoho to otužovanie môže znamenať aj to, že nebude taký naobliekaný v zime. Ja som úplne nenávidel, keď ma ovládal chlad. Keď som sa musel hrubo naobliekať, dať si riadnu bundu, riadnu mikinu pod to, riadne rifle. Niekedy som pod tým mával nejaké termopradlo, aby mi nebola zima. To fakt nemám rád. Teraz idem iba v tričku a v tenkej bundičke. Keď bude úplne veľká zima, tak možno dám na seba niečo hrubšie, ale už to ani zďaleka nie je to, čo to bývalo. Fakt som nemal rád, keď som bol vonku a drkotalo ma, keď som mal studené ruky, studené nohy a nadával som, aká je zima. Hovorím si, čo to je za užívanie si života, keď ma tu má ovládať niečo 3 mesiace v roku. Ale samozrejme, nemusí to byť pre každého. Toto video je pre toho, kto s tým chce niečo robiť a koho to trošku láka. Tie fotky, ktoré ste videli na začiatku, a vidíte ich aj teraz, sú z výstupu na Vtáčnik. Bolo to tuším 1300 metrov nad morom. Dole pod horou som si vyzliekol tričko a nehal som si iba tepláky a také leginy, ktoré mám na cvičenie, teda mával som, už som ich vyhodil. Všade bolo krásne veľa snehu, bolo chladno a ja som sa nastavil v hlave, že ja som oheň. Ja som ten oheň, ktorý to zvláda, ktorý to vystúpi. Takéto 2 hodinky bez trička boli krásne. Udivení ľudia kráčali okolo a pozerali na mňa, že wow, jemu nie je zima. Kým tých ľudí nebolo veľa, vôbec mi nenarušili ten mindset, ktorý som mal. Nezačala mi byť zima, užíval som si toto spojenie s prírodou. Bolo to niečo krásne. No sme vyšli na samý vrch.
A tam bolo toľko ľudí, ako keby tam vystúpil autobus. Zrazu všetci, čo tam blabotali, tá mrava stichla. Všetky oči sa pozreli na mne. A zovšadiaľ som počul, bože, jemu je zima? Jemu nie je zima? Bože, ja by som zamrzla? Bože, čo to robí? Bože, pozrite, on je bez trička. A takto si všetci začali mrmlať a ukazovať na mňa prstom. A tá moja bariéra, tá mentálna bublinka, ktorú som mal vytvorenú, bola narušená a mne začala byť zima. Všetci na to poukazovali, všetci o tom hovorili a kolektívne do môjho vedomia vkladali ich kolektívne vedomie, ich názor, ich myšlienky a ja som to neustal. Ja som sa nechal narušiť. Za 2 minúty som sa obliekal, aj keď som predtým 2 hodiny bez akéhokoľvek problému bol bez trička. Krásny príklad na to, ako naše vedomie funguje, ako kolektívne myšlienky sú naozaj veľmi silné, keď sa všetci niečoho boja, tak sa to deje hromadí násoby. A tam sa mi odhalilo, že ešte nemám takú mentalitu, aby dokázala zabrániť 100 ľuďom, aby prerušili tú moju mentalitu. Tuto u nás na dedine alebo na malinkej obci, keď sa večer prechádzam, tak vždy stretnem niekoho, kto kráča a povie, Ježiš, páne, vám nie je zima, alebo páne, mne je zima v bunde a vy ste tu nahý. Takže nad tým sa iba pousmejem, lebo aj mne je niekedy zima. Ale kľúčom je, kamoši, hlboko, pomaly dýchať. Byť uvoľnený, upokojený. Keď ste celý napnutý a myslíte na to, že vám je zima, tak tá zima začne byť, svaly sa vám začnú chvieť, vás začne triasť, celé si to spojíte s tým, že je chladno, umocnite to nejako myšlienkou a už vám zima je. Ale keď vychádzate von s tým, že ste predtým zo 5-10 krát hlboko pomaličky dýchali, trošku sa možno rozhýbali a idete a pomaly dýchate, upokojený, ako keď meditujete, tak vám tá zima nebude. Ubehnú 2-3 minútky a vy si zvyknete a zistíte, že vy ste ten oheň, z vás to sála, že vy ste to teplo a tá súčasť všetkého a že žijeme v takom zvláštnom matrixe, kde ani nie je dôvod na to, aby vám bola zima. Možno je to iba program z detstva, keď vás vždy obliekali, nech nenachladnete, nech neochoriete, stále vám to vkladajú do hlavy, obleť sa, vonku je zima, ochorieš. Tak vy sa chcete obliecť, lebo vonku je zima, lebo ochoriete. A vždy počúvajte svoje telo, ak je to na vás veľa, choďte domov, urobte si prestávky, pauzy, dajte si pauzu 4 dní, potom choďte znovu na 2-3 minútky, môžete sa len postaviť na balkón, keď sa hanbíte vonku behať, môžete ísť niekde do lesa, tam sa vyzliecť a potom sa obliecť. Ak máte voľno a na obed svieti slnko, choďte vtedy. Je to nádherné vnímať tú energiu slnka. Dávajte si vždy pozor, či ku vám rozpráva telo a tá intuícia, alebo len myšlienky, ktorým sa nechce, ktoré sú lenivé a ktoré sú mimo komfortnej zóny. Takže ja sa vždy v nejakom životnom období snažím hľadať nejakú činnosť, ktorá mi pomáha vystupovať z tej komfortnej zóny, rozširovať tú komfortnú zónu, aby som mentálne rástol na silnejšieho jedinca. Keď mentálne rastiete v niečom, tá mentálna sila sa vám odráža všade do vášho života. Ďakujem vám za pozretie tohto videa, priatelia. Moje knihy o sile myslenia a zhmotňovaní vašich želaní, prianí, zákone príťažlivosti, motivácii, disciplíne, dosahovaní cieľov, inšpirácii nájdete u nás na e-shope goodvibes.sk. Taktiež tam nájdete aj takéto krásne výrobky z liečivých kameňov, ktoré majú možnosť vám pomôcť. Ak by ste si so mnou chceli zabukovať rozhovor, konzultáciu, informácie nájdete na webe michaldrienik.sk, kde je taktiež dostupný krásny 5-hodinový nadúpaný videokurs. Ak sa vám toto video páčilo, budem veľmi rád, ak zanecháte palec hore. Pomáha to tvorbe ďalej zdieľať a šíriť tie videá. Stačí dať like, komentár a odber týchto videí. Ďakujem vám krásne ešte raz. Vidíme sa, počujeme sa pri ďalšom videu. Ahojte!